Serusky, zdravím ťa. Zdravím toho, koho si toto video pritiahlo. A čo by som ti dneska povedal? Také jednoduché. Jedno, čo robíš, pokiaľ ťa to robíš šťastným, tak to robiť máš. Pokiaľ ťa to nerobíš šťastným, nenaplňa ťa to, tak to proste nerob. Aj keby ti to zarábalo 50 miliónov týždenne, ale pokiaľ ťa to nenaplňa, tie peniažky ti to nenahradia. No, prečo mi tí ľudia, my si radi zamieňame písmenka. Tiež nie som najdokonalejší, ale zároveň som sám sebou dokonalý, chápeš? Čo chcem povedať, jedno čo robíš, povedz sa, ja idem takto mamčevi pomôcť, porobím jej izby, keďže ma to naučilo od malička, nie je s tým problém, tak jej veľmi rád pomôžem, keď nemám strihania, keď nemám do čoho pichnúť, ako sa povie, a neprekáže mi to, pretože mamička si to zaslúži. Za to, jak nás božsky vychovala celú rodinku a za to, jak sa s nami len to duchovne posúva, rastie a je to krásne, keď sa môže celá rodina posúvať. Takže aj keby si kopal zákopy, keby si kopal kanále, aj to som kopal, a proste si s tým v pohode, tak to tak má byť. Strašne sa všetci naháňame, hľadáme, chceme vedieť čo, ako, kde. A niekedy to vlastne zistíš, vlastne iba to zistíš v tom prítomnom okamihu. Proste aj tu teraz chytím to uško toho paplónu, jedno druhé, krásne prevlečem. Nech mám spomienku, ako som maličký, sme to prezliekali každú sobotu u nás doma, u babky na chalupe. A je to pekné, sú to pekné spomienky, vtedy som to rád nemal, teraz som vďačný, že môžem tieto veci robiť a že som to vtedy robil, ma to naučilo. No presne, mamča zavolá, neposlušní zamestnanci neprídu, neurobia robotu ako majú, tak nabehnem ja a urobím to tak, ako by si to urobila mamička, tým pádom na 100%, vieš. Takže nebuď smutný. Pokiaľ si ešte nenašiel, čo ťa naplňa, tak to ešte nemalo prísť. Ešte len to príde. Vieš, ja som si tiež myslel, keď som začal s tancovaním 17, že proste to bude vec, čo ma bude živiť celý život, nič iné. A aj bol moment, kedy ma to živilo, keď ešte ten tanec tu tak nebol. Potom som založil skupiny, ktoré fachali, išli, ale nakoniec sa tým neživím. Lebo som sa nechal zničiť, lebo som dovolil ostatným, aby rozhodovali za mňa a nerozhodoval som ja sám za seba. Čiže nikdy tu nebuď pre všetkých, ale buď tu pre seba. Pre seba ako prvú vec tu buď a potom tu budeš aj pre všetkých. Ja som tu bol vždy pre všetkých, že som sa kvôli všetkým rozdal a tak to dopadlo. Vždy som prišiel o to všetko, čo som vybudoval. Vždy som prišiel o tú priateľku, proste o všetko, lebo sa rozdáva všetkým a nie sebe. Ale keď sa rozdáš prvom rade sebe, tak máš krajší život. Zdravím! Ale na to musí prísť každý sám. A pokiaľ na to neprídeš, tak budeš žiť život iného. A hlavne budeš živiť sen niekoho iného, keď budeš pre ňoho pracovať a nebudeš pracovať pre seba. Na svojich snoch, na svojej osobe, na svojom vnútri, na svojej zmene. Takže tak. Nepodceňuj sa. Nikdy. Podceňovanie zabíja najviac snov. Sám som to zažil. Sám niekedy to zažívam, to podceňovanie, ak vie do mňa preniknúť a chce ma uchlacholiť. Ale som rád, že tie momenty prichádzajú, lebo v tom príde to uvedomenie, že áno, deje sa to aj mne, mám možnosť si to uvedomiť a zmeniť tú myseľ, zmeniť tú energiu tej myšlienky k tej veci, k tomu, čo ma zaťažuje, čo ma trápi. Takže vždy máme možnosť voľby, vždy, aj keď sa nám to neľúbi, vždy je možnosť voľby, len na nás, čo si vyberáme.
That's all. Takže ja som mohol teraz sedieť na ryti, čakať, kým sa mi ozvú ľudia na strihanie a mať vlastne na haku flakať sa. Ale namiesto toho som išiel tej mamičke pomôcť, porobil som čo treba. Popri tom sa mi ozvali ľudia na strihanie, takže už mám ďalší program a všetko ako má byť. A iba tým, že proste chceš, ideš, pomôžeš, urobíš. Takže tak, toto bolo len také kratučké, lebo musím pokračovať, ešte ma nejaké izbičky čakajú a nemôžem sa zdržovať. Ale cítil som, že zrovna teraz mám... Tak nahrávam. Som dojebákovaný, vieš, jebačisko, všade sa pozrieš. A vieš prečo? No lebo od 5.5. boli portály, tak som si ich porobil a ti poviem, ma nie že prečistilo, vyčistilo, ale rozobralo do súčiastky. No a teraz to ide cez to telo, jebačiky, chujoviny z tela von, ale však tak to má byť. Keďže som o to požiadal a deje sa to a cítim sa lepšie, ľahšie myslenie, telo zase funguje ľahšie, veľa vecí stíham, aj keď niekedy nechápem ako, lebo robím sebe procesy stále, každý deň, či sú to tie ranné rituály, či sú to tie rôzne meditácie, či rituály, že napíšem, čo ma ťaží, potom to zapálim, vysypem to do vetra, odľahčí sa ti, či si napíšeš list do budúcnosti o rok, aby si to prečítal a vlastne ja verím, že keď to budem čítať, tak to všetko naplnené bude, lebo budem preto všetko robiť a môžeš preto robiť všetko aj ty, môže to úplne každý. Proste tak ako som ja kedysi tomu neveril a nakoniec som uveril, lebo ma život vyfackal jak štetku na sucho do zadku, vieš. A začalo sa všetko meniť. Takže tak, no nič, idem, lebo sa zdržujem a nemôžem, musím makať, lebo sľuby sa plnia. Krásny deň, užívajte životík a čo ti poviem, na budúce sa vidíme.